Zdravím všetkých fanúšikov Slobodného slova na Slovensku. Dnes sa vám prihováram z prírody, Pereša, zo záhrady, pretože máme krásne počasie, sme si to užili dnes. Dlho sme sa nevideli, máme po voľbách, takže ja to zhrniem veľmi krátko, nebudem sa už k tomu vrácať. Voľby dopadli tak, ako dopadli. Máme na Slovensku Červené more, voliči si zvolili. Tak ja hovorím, že ako aj nám píšu fanúšikovia, že nech sa páči. Takže ľudia budú môcť znovu sledovať to, čo sa deje, budú môcť porovnávať. Tým, že budeme mať jednofarebnú vládu, tak budú môcť kontrolovať, či program splnili alebo nesplnili a tak ďalej a tak ďalej. O toto sa mi už vôbec nechce rozobrať, lebo nemá to žiadny význam. Ja sa vrátim k tomu, ako dopadla naša strana. Dostali sme 1,22%. Dostala som nejakých 22 525 preferenčných hlasov, čo je taký signál pre komunálnu politiku, lebo na východe skutočne sme bodovali. Najslabšiu sme mali Bratislavu. Neviem, ako sa to mohlo stať, nerátala som s tým skutočne, že to bude tak slabé v tej Bratislave, ako to bolo. Mali sme aj nejaké také šumy, že sa postracali niekde hlasy a tak ďalej, ale pokiaľ to nevieme dokázať, tak sa s tým nebudem ani zapodievať. Možno, že to tak ani nebolo. A druhá vec je tá, že nejdú mi do hlavy tie neplatné hlasy, ktorých bolo strašne veľa, ale občania by si zaslúžili povedať aspoň to, že tie neplatné hlasy boli pre takú alebo pre takú politickú stranu, alebo prázdne obálky bolo toľko a toľko. Ja som to, možno len ja som to nikdy nepostrehla, ale toto už nie je podstatné. Občania si zvolili to, čo chceli. Naša strana dopadla tak, ako dopadla, aj keď si myslím, že sa umiestnila v prvej polovici, ale skutočne sa priznám, nečakala som takýto výsledok, určite som čakala výsledok na 3%. Ale keď to tak nebolo, tak sa musíme zariadiť podľa toho, koľko sme dostali, čiže určite budeme počítať s tou komunálnou politikou v roku 2013, aby sme na východe uspeli. A druhá taká vec je tá, ktorú vám chcem povedať, že jednoducho som sa rozhodla, že budem sa aj na Facebooku vyjadrovať k určitým záležitostiam, ale robím si svoju vlastnú stránku. Bude to TV Nora, kde budem dávať videá aj zo súkromia. Budeme dokonca dávať aj online záznamy z domu. Čiže budem s mojimi fanúšikmi určite v kontakte. Toto nekončí, tak ako som slúbila, ale vyjadrím sa aj k tomu, že píšete tam niektorí, že mážem komentáre, budem ich mázať, ja som to už hovorila, že jednoducho nenechám urážať seba ani svojich fanúšikov. Nechápem debilov, ktorí prídu na náš Facebook, vedia, že som tam ja a budú sa tam vykecavať. No choďte do piči inde. Treba ísť inde, tam, kde vám toto budú tolerovať. Mňa by ani nenapadlo ísť na stránku Smeru alebo na Matovičovú stránku a tam sa vykecavať. Ani by mi to vlastne nenapadlo. Jednoducho, kokotov budem mazať ďalej. A urobím aj také opatrenia, keď budem točiť tie videá, to si nechám zatiaľ pre seba, že jednoducho bude to ináč, ako to je teraz. A neráte mi ani s webovými stránkami, ani ja nie som poldebil. Ja si stránku robím tak, ja chcem, hovorím, bude to trošku zložitejší systém, lebo tam chceme znovu aj online chat, aj online z domu, aj videa, čiže my sa zariadujeme podľa toho. Poprosím, ďakujem pekne za radu, ale nie som, hovorím, poldebil, aby ste mi museli radiť. Čo sa týka komentárov, som sa vyjadrila, čo sa týka volieb, som sa vyjadrila. Na tej webovej stránke, na tej novej, budú, hovorím, aj videá, kde sa nebudem venovať len politike. Tie budú v zvláštnej sekcii a súkromné videá, také, čo mi napadne, alebo čo si myslím, že vás mohlo zaujímať, budú na stránke tejto. Takže ja sa s vami teraz lúčim, ďakujem vám všetkých za pozornosť a ja to ukončím len tým heslom: dali ste sa ojebať. Ďakujem za pozornosť.